Asi môžeme ísť kľudne na to aj. Jaj? Ty zapneš len tak zrejme. Teraz som teda celkom v pohode, takže nevadí. Tieto dve posledné slohy vystrihneme, pretože čo? Pretože čo? Počkaj. Pretože som Michal a neviem udržať flow. Donáhraj to tam. To určite stíha. Pamätaj sa, keď sme sa Jasne, že stíham. Ja som ja že ide nahrávať, drží mikrofón, ale odpisuješ ty kokot čajne. Čo ti bude? Aká je to rodinná mena? Neviem. Asi dolár, euro, rubel, libra. Čakal si od nás serióznu vec. Bracho, odo mňa určite nie. Na všetkých kokotov padla klec. Chytil som vás do pasu tak ako Fred. Namotal si sa na poriadnu nálož. Nebol si ready, že ti roztrhne anal. Nikdy som nechcel byť tvoj kamoš. Pozri sa, kokotko, ako sa správaš. Vyzerám, ako keby som si spiekol. Ale nie až tak. Jak to vyzerá na tom videu. Červený tam som jak. Jak môžeš byť zase spečený? Lebo ja som každý deň spečený.